Teraz je ešte len 8:30 a ja už mám za sebou zostrihané video z YouTube, osprchovaný som a idem sa naraňajkovať. Toto sú moje raňajky, poďme do Trnavy. Máme presne 9 hodín. Povedal som, že za 40 minút budem v Trnave a idem pre tých mojich kamošov, s ktorými ideme, Alex a Martin. Verím, že keď na to šlapnem, tak za 40 minút budem v Trnave. Preto ideme. Neotáľame, ideme! Poďme na to! Musí jebať! Čo robíš v ľavom prúhu? Čo ti je? Obiehajú proste zľava auta, kamión, ty kokot. 9:37, akurát vchádzam do Trnavy. Ideál, slnko svieti, je krásne.